Pokračuje nová séria úspešnej show v nezmenenej zostave. Ty ma ohováraš pohľadom? Áno, áno. Dominika Kavašová, Janka Kovalčíková, kde som tu chcela ísť? Marián Čeky Čekovský, Babi! Juraj Šoko Tabaček, na čo sa do toho budeme šparchať? Nepozeraj sa tam. A ich sprievodca Boris Valávik si opäť vyskúšajú dovolenku na najatraktívnejších a najzaujímavejších miestach Slovenska. S úsmevom po Slovensku. V premiére vo štvrtok o 21.25 na Jednotke.